Láhneš si na leg press, nohy si dáš trošku na ušie, aby neboli úplne na široko, ale aby boli viac na úzko a jemne môžu byť trošku nižšie na tej platforme, aby sme čo najviac zacielili na tie predné stehna. Tak. 2 najdôležitejšie body pri leg presse. Keď idem dole, idem do toho momentu, aby sa mi nezačala dvíhať takto pánva. Ak sa mi začne dvíhať pánva a zadok, tak to už je znamenie, že už som moc hlboko. Hej, čiže u mňa ten rozsah je niekde tu a hore keď vystieram, nikdy nejdem úplne do vystretých nôh. Fakt, že nikdy. Vždy končím takto, s jemne pokrčenými kolenami. Dobre? Takže hop,